Dobre, dobre, áno. Máš pravdu? Osol ma, zaslúžim si to. Prepáč mi, ja som pod obrovským tlakom. Sol. Len to nepovedz Luci. Dobre, obidva sme vystresovaní, Luzka teraz potrebuje pokoj. Čo sa smeješ? Ale nič, no len som si predstavil, ako prídem za Luckou a poviem jej a budem jej žalovať teda, že ty si ma obsypal kakaovými špagetami a ja som na teba vykydol sol, no. Tak to potom to malé bude od nás držať čo najďalej. No, to je smiešné. No. Nič, pohode. Ja to čakanie zabíja, to je taký tlak, že to... Načuduje sa? Veď tá správa všetkým nám ovplyvní veľmi život. Niekomu menej, niekomu viacej. To je fakt. Ešte ja mám taký návrh, obidvaja to máme veľmi ťažké, tak prestaňme na seba útočiť. To je super nápad, lebo útočiť na seba môžeme pokojne až zajtra. Presne tak, no. Prepáč mi, prosím, nič, povede, to je ľúto. Daj to dole a Gerbera ti to operie. Vážne? No jasné. A však to skoro nič nie. Nie. Aj ty mi prepáč, prosím ťa, nemal som na teba tiež tak vybehnúť. No, ale nie, máme to veľa, je to teraz strašné. No je to. No, opäť to. Tak vieš čo? Navrhujem mier. Dočasný. Dobre. No. Inak to je nuda, keď sa nehádame. No. Na nás a na šťastné konce. Ja teraz rýchlo do druhej nohy, aby sme nekrývali. Máš koľko tých nôh? Toto myslím, že už štvrtý. Ale ja mám nôh, koľko potrebujem. Ešte dobre, že nie sme stonožky. Vieš, aká to musí byť drahá opica? No tak stonožka musí byť buď milionár, alebo abstinent. Toto bude dlhá noc. Som veľmi rád, že si tu som. No tak už o pár hodín sa dozvieme, ktorému z nás sa narodí syn. No. Možno, že Lucia už vie výsledky. Zavolaj mi. Lucka, čau. Niečo nové? Jediná novinka u nás doma je, že Kupko zistil, že sa volá Jak. No a? No nič, iba ho to dosť vzalo. Kedy prídeš domov? Prídem hneď, len musím ešte niečo vybaviť. Čau. Ty inak vieš o tom, že... Ty si správny chlap. Jasné, že viem. A vieš o tom, že aj ty si? A vieš, že aj ty. My máme strašne veľa spoločné. No. Vieš čo? Teraz zavolám Ľudské ja. Volaj. Ahoj, Ľudská. Máš niečo nové? Ahoj. Výsledky budú až zajtra. Pekne sa rozprávaj s mojim kamarátom. No, áno, my sme sa teraz kamarátili. Ako si chcela. Prosím ťa, hlavne sa teraz nenamáhaj. Máš naordinovaný kľudový režim, áno? Vy spolu pijete? Áno, tak my spolu pijeme. Spolu pijeme. Tak ďalej a prestaňte mi vyvolávať. Výsledky budú až zajtra. To sú tie hormóny, že? Ja, holky.